Mal to byť trochu iný večer v chillzóne. Dospeláci mali potrápiť svoje mozgové závity, súťažiť o ceny spojené s hlohovskou kultúrou a následne mal byť koncert lokálnej kapely. Avšak počasie ukázalo svoju silu a plány pomenilo. Od hier sa upustilo, čas pokročil, počasie sa umúdrilo, po výdatnej dažďovej prehánke vyšlo pod rúškom noci na pódium slnko v podobe Dominiky Slovákovej. Tá so svojou kapelou Malo rozprúdila Hlohovčanom horúcu krv v žilách. My hráme taký world music, skôr sa zameriavame na cigánske pesničky, nejaký Balkán je tam, máme dokonca jednu rumunskú pesničku a skôr tak troška tie teplejšie melódie, snažíme sa ľudí zahrať. My nemáme absolútne ani jednu pesničku v slovenčine, teda je to cigánčina, španielčina a srbština a rumunčina a tak ďalej. Takže takéto tieto slovenské hity, čo ľudia poznajú z rádií, tak to vôbec. Vždycky niekto priniesol nejaký nástroj, začali sme spolu hrať a zrazu sme si len tak povedali, že čo tak dať niečo dokopy, že celkom si rozumieme, aj ako ľudia, aj hudobne. Takže toto bola potom taká idea, čo vznikla. Malo je lokálna kapela a jej členovia hrajú aj v iných hlohovských hudobných projektoch. Gitara Tomáš Vári, kontrabás Aďo Nať, bicie Tomáš Bihári, saxofón Samo Uhnový z Trnavy a teda ostatní sme všetci tak Hlohovec Leopoldov a teda ja spev a gitara niekedy. Tento rok majú za sebou už zo pár akcií. Hrali na Drienku a môžeme ich počas leta vidieť napríklad v Trnave. Pozdravujem všetkých Hlohovčanov, pozývam vás na naše nádherné kultúrne leto v Hlohovci a prajem krásny zvyšok leta 2022. Kultúra v Hlohovci je naozaj rozmanitá. Tento večer nebol síce podľa plánu, ale nič to nezmenilo na skvelej nálade všetkých zúčastnených. Sledujte kalendár udalostí na oficiálnej stránke mesta hlohovec.sk a dozviete sa, čo sa aktuálne deje v našom meste. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.